Obsah jadra čiernych orechov je v podstate nižší ako u vlaských a predstavuje od 25 do 40 %. Výberom vhodných matičných stromov a selekciou bol dosiahnutý množiteľský materiál s plodmi okolo 35 %. Tento je určený výslovne na pestovanie na plody. Pre pestovanie výslovne na drevo je tento určený na 25 %. V kombinovanom a maximálnom ekonomickom využití je dobre tieto kombinovať. Keď porovnáme obsah jadra čiernych orechov s vlaskými, je jednoznačné, že je to v prospech vlaských. Avšak berme prednosti čierneho orecha. Jadro obsahuje viac selénu a zinku. Čierne orechy obsahujú arginín, ktorý sa v tele mení na oxid dusnatý, ktorý rozširuje krvné cievy, čím znižuje krvný tlak. Čierne orechy obsahujú viac fitosterolu ako vlaské. Fitosteroly obmedzujú absorpciu cholesterolu v tele. Ďalej obsahujú polfenoly, ktoré pomáhajú predchádzať neurologickým ochoreniam. Orech čierny môže mať preventívne a ochranné účinky proti rakovine pečene a rizikom rakoviny prostaty. Podporuje liečbu črevných parazitov, napomáha hojeniu kožných rán a prispieva k liečbe kvasinkových infekcií. Jadro orecha čierneho nie je na trhu v okolitých krajinách a v regáloch biopotravín je možné ponúknuť ako výhodný potravinový doplnok. Populárnym aj pre výskyt vrchýlky orechovej, ktorá decimuje vlaské orechy. Z čiernych orechov nevie urobiť škodu, a to preto, že čierny orech má hrubý vonkajší obal, šupku, ktorá slúži pre vývoj jadra. Vo vlaských orechoch je tento obal tenší a preto ho vie skôr dožrať. Tým dochádza k zmenšeniu plochy zdravého obalu, ktorý slúži pre vývoj jadra. Jadro vlaských orechov, napadnuté vrtivkou, sa scvrkne a stráca objem. Mylná je domienka, že čierny orech má tvrdú škrupinu a preto sa do neho nedostane vrtivka. Vrtivka sa uspokojí s obalom, ona do jadra nejde. Jadro orecha čierneho je využiteľné pre cukrárenskú výrobu, hlavne zmrzliny, gastronómy do šalátov, ale spracúva sa aj na olej. Olej má krásnu žltú farbu, príjemnú chuť a vôňu. Dá sa používať podobne ako lisované oleje z olejnatých plodín. Ďalej jadro a olej je možné použiť pri výrobe výživových doplnkov a medicíny.